schovaj obrázok. Chvíľočku, ľudská. Dobre. Takže iba to skontroluje. Aj Alitka musí sa dať, refreshnúť. Keby náhodou, tak si to musíš posúvať to červené. Dobre. Počkaj chvíľku, iba nám povie. Ideme, hej? Takže sme naživo. Ďalší skúšobný stream, takže ak tu máme nejakých divákov, tak vítam vás. Voda má 25 stupňov, nachádzame sa na potápackej základni Marsea v Košeci, kde robíme potápacké výcviky, freediverské výcviky a založili sme aj takýto live stream, kde budeme streamovať počas výcviku, aby ste sa mohli live zúčastniť výcviku a prípadne vás chceme vtiahnuť do týchto krásnych športov, ako je potápanie a freediving. No a dneska sme si pripravili, máme aj taký, učíme sa, vidíte to aj také behind the scene, máme nejaký boďák, Ľudská napísala, že čo máme, tak sme sa trošku predstavili. No dneska nebudeme ešte robiť nejaký výcvik, ale naštudovali sme si trošku, ako sa robia kruhy pod vodou. Takže ukážeme vám nejaké techniky, čo sme naštudovali a pokúsime sa spraviť nejaké, alebo prípadne vás naučiť kruhy pod vodou. To sú bubliny, ktoré sa v tvare kruhu vypúšťajú a idú smerom na hladinu. Dobre, Ľudská, predstav sa smerom do kamery a prečítaj si, či tam je. Pozri sa mi, či odtiaľ vidíš na tú kameru. Na ktorú? Na to? Áno. Vidím. Jako? Vidím. Vidíš, čo tam je napísané? Na tie otázky? Takže ti to... Hej, takto hej. Áno, tak ti to dám do budúcna bližšie, aby si to videl. Tam, aby ste vedeli, vlastne jednu kameru máme pod vodou, jedna kamera je tu nad hladinou a tu máme vlastne mobil v púzdre, na ktorom vidíme vaše dotazy. Tak ak máte nejaké otázky, ako sa treba sem dostať na výcvik, tak si kľudne nám napíšte, už počas streamu vám môžeme odpovedať. Neodpisujeme, pretože máme mokré ruky, nedá sa nám písať a tak, ale vieme odpovedať, teda, pokiaľ si budeme mať čas. Takže, napíšte nám, je to stále skúšobný stream, áno, stále sa s tým hráme, nejako umiestňujeme tie kamery, tak prosím vás, budeme samozrejme vďační, ak nám zase napíšete, či nás počujete a ako nás je vidieť. Vieš, oni si to teraz môžu pozrieť aj spätne stále, vieš, že, takže to sa pripojí. Takže veľmi dobre, dáme si masky, aby sa nám nehlili, používame na masky takýto sprej, aby sa nám nehlili. Ideme, odkiaľ sme. Takže teraz primárne ja som chcel spraviť tento kanál, že moje dve dcerky budú také ako Freediver Sisters, takže budú si pre vás si pripravia nejaké výcviky a tak, takže to môžete sledovať aj s deťmi do budúcna. Len Alicka má zlomenú ruku, takže bohužiaľ tento stream mala robiť ona, tak ja som tu vlastne taká trošku náhrada. Ale máme tu Ľudsku. Ľudská, predstav sa, nech sa páči do kamery, povedz, v jakej hĺbke si tu už bola a tak. Chyť sa pekne tu do zalano a pozri sa, môžeš niečo povedať. Ja ti zatiaľ pripravím masku. Chceš? Nechceš? Ale veď rada rozprávaš, ty povedz. Dobre, tak ja si tu budem rozprávať len ja, no nevadí. Jako? Dobre, aby sme sa ľahko dostali dole, tak používame potápacké záťažové opasky. Áno, podľa toho, aký veľký neopren používame, tak máme olovo. Aj Ľudská má svoj takýto detský opasok. Učíme deti freediving od 12 rokov. Vlastne môžete potom ešte aj taký odmenej, ale to sa volá taký skinny diver, kde nejdeme až tak moc hlboko, ale pokiaľ by ste chceli, potom robíme kurzy. Takže si toto dáme posadiť, ona si dá masku. Tak si, aby sa ti lepšie tá maska dala, aby ťa bolo vidno. Ľudka si pripraví masku a ideme na to.
Ľudská už je mimo záber. Posadil som mu na schodíky, takže budeme vedieť. No máme tu hlásené z produkcie, že ten záber už není vidieť, takže dobre. Učíme sa, takže buďte trošku aj trpezliví, že ako, pozrieme sa, sme live a máme troch ľudí. A Alicka z produkcie, Alicka je zatiaľ za počítačom. Rozpošli teda linky ešte kade tade, aby sme sa dostali, aby sa to dostalo viacerým ľuďom. Dobre? Mama píše? Dobre, nevadí, tak to je dôležité, že mama píše, že sme live. A každopádne Alicka to nahráva, takže my to máme uchované pre nás, takže pre nás sú to dôležité informácie. Takže tu nám máme takto zrkadlo, môžeme si upraviť masku, či nám niečo netočí a tak. A pôjdeme na to. Ľudské toto trošku dáme, aby takto dozadu, aby toto tak neodstávalo. Dobre. Takže máme tu vodiace lano, ktoré ide vlastne do tých 6 metrov. Ja ho idem prichytiť, aby sme mohli sa dostať ľahšie do tej hĺbky. To je jedna z disciplín freediverských, ktoré učíme, volá sa to free immersion. Je to, že pomocou lana sa ťaháte smerom dole. Takže ponorím sa a idem zapnúť to lano pomocou prísavky o dno a budete pekne vidieť, vidíte. Alic, aby to nerušilo, vypni veľkú muziku, čo je hore, vieš čo? Nie na notebooku, ale hore veľké. To, čo mám len pustené. A Bela píše. Ono, dobre? Áno, dobre, ďakujem, lebo to buchancuje. Idem smerom dole. Ja som si dal záťažový opasok, aby som sa ľahšie dostal dole a ponorím sa dole. Takže, dobre? A Bela píšte. Takto sa to potiahne. To máš aj chromiak. Dáme chromiak? Jako? Chromiak. Môžeš dať, koho chceš, rozposielaj. Ja sa komu sa poslal. Ale zatiaľ nikto nepíše. Nevadí. Mama. Nevadí. Takže trošku potrenujeme. No, naučil som, ako som povedal, bol ohlásený stream, kde sa budeme učiť, máme tu ten boďák, takže teraz sme sa predstavili, dobre. Takže, kde sa naučíme nejaké techniky, ako vypúšťať vzduch a robiť ringy, teda kruhy pod vodou, áno. Tak sú dve také techniky, čo som mám napozerané, také musíte vytvoriť z úst také očko, aby sa vlastne ten vzduch dostal do toho tvaru kruhu. Takže buďže, To viem. alebo potom je druhý spôsob, čo som teraz niekde napozeral, že vlastne tlačíte takto do úst, vyplazíte jazyk a potom rýchlo schováte a vlastne vyjde ten vzduch, ukážem. Toto sa pokúsim spraviť pod vodou a uvidíme, že či budú z toho... Tu mám hlásené z produkcie, že som ďalej, tak možno, že tú kameru dáme na budúce menšiu, že bližšie. Ale zase nebudeme vidieť celý bazén, no musíme to tak nejako sa naučiť, ako? Takže ideme vyskúšať. Ľudská si dá olovko, aby sa ľahšie išiel dole. A poďme aj trénovať uši. Asi sú vážne, čo povieš? Aspoň čakte, detská, učia si. Však ty to nepíše. Pozdravujem Liu, však oni si to pozvú aj potom, keď budú žiť naživo. To sa dá potom bude nahráte na YouTube a nevidia, ty si nepozeráš všetko naživo. Ja si pozerám na živo. Ja viem, ale niekto aj zo záznamu, ako otecko, keď pozerá zo záznamu. Otecko? Otecko, Tak preto takisto, ma aj toto bude na zázname. Takže, aby sme sa ľahko dostali dole, nikdy nezabúdajte, že si musíte vyrovnať tlak v uši. Je taká technika, že vlastne chytíte si najjednoduchšia nos
cez masku, preto maska má aj tento nos. Fúknete do nosa a si tak pretlakujete uši a dostanete, aby ste vás to pustilo hlbšie. Dobre? Takže ľudská vyskúša. Ideme spolu a zakývame vám smerom dole. Dobre? Ľudci, tam je kamera, tam je kamera pod vodou, ponoríme sa a zakývame sa. Ale musíš ísť trošku aspoň, ako je tá platforma. Dobre? 3, 4. Super, Vetíša, teraz ako hlboko, tak si nebola ešte. Rozpotápaj sa trošku. Išli prefúknuť uši. No to Ale keby, už potom doložie. keby si to ukázala im, že vieš do tej 3-metrovky ísť, tak by boli všetky kamošky prekvapené. Dobre, ja sa idem teda pokúsiť o nejaké tie bubliny a ľudská sa bude snažiť ponoriť. Ponoriť čo najhlbšie. Ale by to Poďme. bolo vidieť, tak ľudská tam nemôže zavádzať, keď si robí bubliny. Ale nebude. Poď. To spravil si jazykom. Ako spravíš tie kolečka? Videli ste? Takže aj sa mi podarili niektoré, možno, že ste videli aj na kamere, bolo vidieť na kamere niečo? Produkcia? Nejaké menšie, mám tu kritiku, že nebolo moc až tak vidieť, takže ešte pokúsim. No, tá technika, takým vyfúkavaním, tam mi ide, ale schovávaním toho jazyka to mi ešte nejde. To idem pozrieť, lebo... Takže, ale dáme si jeden cvičný ponor, aby sme vás videli. Počkej, my sa tuto posadíme ešte s ľudskou, lebo radi by sme videli, že koľko je nás vidno na platforme. Takže poď, Luci, tak sa vedľa seba. Môžem skúsiť dole? Ale ako ma bolo vidno? Ľudské dobre vidieť. No, Ľudskou bolo dobre vidieť. veľa tých cvikov, keď robím výcvik, prístrojov potávania, tak prebieha na tieto platforme. Takže pozeráme aj tie polohy tých kamier, aby sme videli, že ako to je vidieť. Ja som zakývala. Si zakývala? Tak povedz niečo, zakývaj. Toto je ľudská má 9 rokov a minulý rok krásne sa jej podarilo dostať až do tých 6 metrov a mala vtedy ešte len 8 rokov, ale tentokrát tam sa jej ešte nepodarilo ísť, lebo sa jej tak nedarí prefúknutie uši, musí to trošku lepšie natrénovať, takže nech sa páči. Chce si vyskúšať to? Dobre, takže zase ďalší pokus slúbené bubliny, takže koľko máme divákov? A máme 6 divákov, ľudia, máme 6 divákov, neviem kto to je, isto ma poznáte, napíšte sa, zobrazte sa troška aspoň, že ahojte a tak, trošku nás povzbuďte, ako takto lámeme trošku na kolene, len sa tak učíme, takže keď nás trošku aspoň napíšete, že ahoj, to som ja, alebo čo, tak, alebo že je ma dobre počuť, alebo so zvukom niečo, tak budeme iste radi, dobre? Takže čakáme na vaše dotazy a komentáre, môžeme aj odpovedať. Ja som si to tak predstavoval, že vlastne tu pred sebou mám tú obrazovku, do ktorej sa momentálne pozerám a vidíme dotazy. Tak ak niečo vidíte, tak na YouTube máte, neviem či to, kde to tam je chat, zmačnite chat a zapojte sa. Dobre, ďalšia sekcia bublín. Ideme na to.
si, aké bubliny super? Ty sa tuto ponor. Si sa trošku, skúsi dať aspoň ešte jeden ponor, aby si natrenovala trošku tie uši. Takže... Koľko ideme? Super, poď som ju ešte. Keby sa hýbala trošku a fúkala si a išlo ti, že? Tak ešte skús tak prehotnúť a tak, poďme, poskúšame. 3, 4, ideme. Ešte na hladine. No. Poďme. Super, išlo ti to troška? Tak sa vydýchaj. Dýchšo veľa. Tak chvíľku dýchaj do brucha, rýchlejší nádych, pomalý nádych. A ja som chcel, že spravím bublinu a ty cez ňu preplávaš. Dobre, tak to skúsime. Takže ideme na to. Ide skúsiť spraviť bublinu a ľudská cez ňu prepláva. Ideme, ako to máme? 8 divákov, to máme rekord, priatelia. Vítam vás, tu je hore napísané Luci, hore. Tak Vidíš, ho takto nepíšu. ešte nikto nám nechce napísať, nevadí. Píšte veľa. Dúfam, že možno... A však máme asi verejný čet. Dobre, už spustený. Ideme. Tentokrát sa mi moc nedarili tie bubliny, ale poskúšame. Ešte raz. Dobre, skús to, musíš prefúknuť. Takže, Počakáš na budúce na živočíte. zdívajte sa, ľudská, ako ide hlboko. Super, Luci, dajtuka, paráda. A skús dať tú trojku, prefúkni to lepšie, aspoň sa dotkni toho, ja si tam sadnem, ja si sadnem a ľudská mi dá v 3 metrovke ťuka, dáme jej takú výzvu, skúsime. Super! Si, aká super. Nebolo ťa už šidiť, že? No perfektne, tak ľudská sa to zase naučila, lebo... Hej, už ste do 6 ona to tak trošku pozabudla od minulého roku, ako sa to robí. A tú techniku vyrovnávania tlaku sa naučíte u nás. Pozrite, Marcy People alebo marcia.sk, naše stránky, Facebooky, kde nájdete výcviky, ktoré tu robíme a prihláste sa. No jasné, Lucia už zistila, jak sa to robí, tak ide už teraz bude nezastaviteľná. Super, len sa musíš vydýchať trošičku a tak. Dobre, ľudská je taká zmrzlina, aj keď voda má 25 stupňov, tak ona už bude končiť. Ešte sa rozlúč, aspoň s divákmi. Ona pekne napísala nám aj plán, ako to budeme hovoriť, všetko sme si to pripravovali, takže ľudská aspoň sa rozlúč s divákmi, prosím ťa, hej, povedz niečo. Tu sa chyť a trošku tak sa poťahni, aby ťa bolo vidno a povedz, že pozdravuješ kamošky a tiež nech začnú trénovať, leto je tu za chvíľku, aby vedeli, aby sa vedeli potápať a videli tie krásy podmorského sveta. Mi sa páči, Luci, je to tvoje. A veď sa rada tak rozprávaš. Ale nemusíš. Chceš, nechceš? Čauko, dovidenia. Dobre. Ja som ľudská, dobi.
Dobre, to je moja dcerenka Lucka. No, takže ja sa pokúsim teda ešte spraviť pár tých bublín a uvidíme, ako to pôjde. Tak to môže byť ešte vo vode, super. Mami! Mami! Zavolaj. Ty tu niečo porozprávaj zatiaľ dievčatám a ja ešte chvíľočku. Ja idem iba do toho dopnúť, aby som to... No, takže naučte sa plávať, kto neviem. A tešte sa na to, no čo mám povedať. Naučte sa plávať, kto nevie ešte raz. A tak, ahoj. Bola som, keď som mala 8 rokov, 6 metrov dvakrát. Dala som si tuka. Dobre, ďakujeme za účasť na dnešnom streame, priatelia. Ste fantastickí, necháme ten záznam, zase ho niekde dáme zdieľať. Budeme vďační na všelijaké podnety, aby sme vedeli, že dajte nám, o čom by sme mohli streamovať, že by ste videli, čo máme robiť pod vodou. Koho to tam máme. My, dobre, ja som tiež zmrzlina, bez na nahradiť aspoň na 300. Ahoj, si šikúka, vidíš, Lucka? Ďakujeme. Dobre, zatiaľ je to všetko taká testovačka. S tou technikou sa hráme, čo nám pomohli teda nastaviť, ale dneska sme to zase spoločne spúšťali trošku s komplikáciami, ale sa nám to nakoniec podarilo. Nie je to také jednoduché, ako sme si mysleli tiež, že tí streamery, keď streamujú, všetko to ponastavať, aby to bolo v nejakej takej kvalite. Tak dúfam, že sa vám ľúbilo. Na budúce sa ešte lepšie pripravíme a trošku sa zlepšujeme a dúfam, že aj Alicka si tú ruku dá do poriadku a potom už tu budú dievčence spolu, ja to zatiaľ takto trošku podržím. Priatelia, ďakujem, leto sa blíži, prídite na výcviky, na tréningy, aby sme mohli potápať, sme trošku nabrali kondičku a leto je za dverami. Teším sa na budúcu nedeľu na ďalší stream. Ahojte. Ahojte, čauko.